Šimečka s Todovou si opäť raz zaglosovali, rozumej, poobtierali ich ústa o Slovensko a pošpinili jeho symboly. Vzťah Sorošovca Šimečku ku Slovensku a Slovákom veľmi dobre poznáme. Podľa neho je to zbabelý národ, kde žijú svine v ľudských bytostiach a podobne. Tentokrát si tento kaviarenský povalač zobral na mušku slovenskú vlajku. S vlajkou, ja, dobre, ja teda tú vlajku moc nemusím, ale ona je, pripomína tú Rusku, a to viete, že ten modrý pás... Ty si zase koleduješ. Ale my to máme, od 19. storočí ten modrý pás je od Rusov. Oni, Rusko bolo patronom Slovenska, teda takto to vnímali, ten modrý pás zobrali od Ruskov. Od Ruska, takže mne ten modrý pás tam trochu teda prekáža. No ale vidia, Česi ho majú tak dobre, však tých modro-červeno-bielých je toľko, to je strašne nezaujímavá zloženie farieb. Nedá sa to zapamätať. Za to sa mu páči tá ukrajinská. Ich vlajka je vraj úžasná, lebo má tú modrú a žltú. Nič moc to nie je. Mne sa páči ukrajinská. Dobre, ale nielen kvôli tomu, že Ukrajinu mám rád, ale tá vlajka je úžasná, že tam máte tú modrú a žltú. A oni majú naprosto, to nie sú žiadne nejaké slovanské symboly. To je proste modré nebo a žlté obilie. A na to sa nemôžete ani pomýliť, ani to nemôžete prevrátiť hore dole, lebo chápete, že modrá je hore. A jak u nás sa stáva, že občas to tak prevrátia. A keď si zoberiete proste vlastne európske vlajky, tak oni všetky sú akože pomerne majú také čudné farby a modrú a žltú má iba vlajka Európskej únie a Ukrajina. Je to krásne. Náhoda. Náhoda. Ja teraz skutočne neviem, či sa mám smiať alebo plakať. To je strašné. Modrá na slovenskej vlajke je odporná a nudná a na ukrajinskej je úžasná a krásna. Jasné, už chápem. Na ukrajinskej nie je žiaden slovanský odkaz, ako hovorí Šimečka. Dámy a páni, ideologický guru progresívneho Slovenska nenávidí Slovensko a všetko, čo je s ním spojené. Presne takýto je vzťah progresívcov ku Slovensku. Neviem, prečo chcú na Slovensku potom silou mocou vládnuť. Pán Šimečka, keď je to Slovensko také zlé a Slováci sú takí blbí, odsťahujte sa aj s celým denníkom N a progresívnym Slovenskom niekam preč. Napríklad na vašu zasnúbenú zem, na Ukrajinu.